Na politickej scéne sa nám roztrhlo vrece s nápadmi, ako zlepšiť našu životnú úroveň. Každá zo strán vládnej koalície prichádza s vlastnými návrhmi. Od zvýšenia minimálnej mzdy cez zvýšenie rôznych príplatkov až po povinné 13. platy. Opozícia hovorí, že vláda nemá konkrétne riešenia a nerieši ani základné problémy Slovenska. Aké opatrenia sa teda chystajú a komu vo finále pomôžu? O tom dnes budeme diskutovať. Pozdravujem vás, je o 5 minút 12. Viete dobre, že sú štáty, kde 13. 14. plat je áno. Chcel som vyvolať diskusiu v spoločnosti, pretože som pochopil, že ak sa nebudeme blížiť sociálnym systémom západných štátov, bude tu raz extrémizmus a nespokojenie so štátom. Ľudia, ktorí pracujú, tak z prvých 317 eur neplatia dane a z každého eura, ktoré zarobia naviac, tak už platia. A teraz ide o to, aby sme posunuli tú hranicu vyššie a tým by sme samozrejme znížili daňové zaťaženie. Aby minimálna mzda sa už v roku 2018, teda na budúci rok, lebo to budeme schváľovať teraz na jeseň, razantne priblížila k 500 eur mesačne a aby v roku 2019 500 eur už aj prekročila. Musíme mať najvyššiu minimálnu mzdu v krajinách V4 a na tom to aj robíme. To je veľmi nepríjemný signál a hlavne kvôli tomu, že sa jednoducho o týchto opatreniach dozvedáme z prvomájových tribún. My sme dnes v takej situácii, že jednoducho je na stole legitímne otázka, či vôbec má zmysel takýto sociálny dialog a takáto tripartita. Pre nás to nie je akceptovateľný argument, pretože to ekonomické prostredie v súčasnosti je tak priaznivé, že jednoducho prirodzene vytvára tlak na zvyšovanie platov a zároveň aj na zvyšovanie príplatkov. A toto je dnešná zostava. Vítam Braňa Ondruša, štátneho tajomníka Ministerstva práce, sociálnych vecí za Smer. Pekný deň vám želám. Ďakujem pekne. Váš kolega z ministerstva, podpredseda strany Most Híd Ivan Švejna. Vítajte, pekný deň. Dobrý deň, prajem. Richard Sulík, predseda strany Sloboda a Solidarita, europoslanec za Slovensko. Pekný deň. Dobrý deň, prajem. A Boris Kolár, líder hnutia Sme rodina. Vítajte. Peknú nedeľu všetkým prajem. Podotýkam, že do dnešnej relácie sme pozývali aj zástupcov SNS, ale pozvanie znova nevyužili. Pán Ondruš, celkom zaujímavá výhrada od Ľuboša Sirotu z Republiky únie zamestnávateľov. Dozvedáme sa o tých opatreniach z prvomájových tribún. Má to tak byť? Nie, ani v tomto prípade to tak nebolo. Vedenie tripartity zasadalo týždeň pred tým, než premiér vystúpil na 1. mája a my sme samozrejme našich sociálnych partnerov oboznámili s tými návrhmi, s ktorými momentálne prichádzame. Navyše my vlastne systémovo už dlhší čas hovoríme, že robíme a pripravujeme opatrenia, ktoré majú zlepšiť podmienky pre pracujúcich ľudí. Ak si spomeniete, tak v Lani, keď sme novelizovali zákon o službách zamestnanosti, tak predseda vlády a predseda našej strany na následnej tlačovej konferencii po zasadaní vlády, ktorá prijala návrh tohto zákona, jednoznačne povedal, že zatiaľ čo doteraz sme sa sústreďovali predovšetkým na podporu zamestnanosti, na vytváranie nových pracovných miest. Odteraz sa ideme sústreďovať predovšetkým na zlepšovanie postavenia zamestnaných ľudí. To znamená, ideme sa sústreďovať na to, aby nielen vznikali nové pracovné miesta, ale aby tie existujúce a aj tie novovznikajúce sa mohli nazvať kvalitnými pracovnými miestami, kvalitnými z pohľadu zamestnancov, pracujúcich ľudí. Dostaneme sa k tým detailom. Budem ma potom zaujímať aj pán Švejna, čo vy poviete na to, lebo možno by ste kedysi zvyšovanie minimálnej mzdy kritizovali, ale rozoberieme to postupne. Viete, čo ma zaujíma od vás? Má vláda jednotný plán? Lebo každá zo strán príde so svojím nejakým čiastkovým riešením niečoho. Teraz z toho idete urobiť nejaký sociálny balík. Nie je to improvizácia? No, ja si nemyslím, že je to improvizácia. Pozrite, každá z koaličných strán predstavila verejnosti svoje návrhy. Teraz sa tie návrhy prepočítajú a potom si sadneme k stolu a budeme hľadať proste prienik a pokiaľ nájdeme, ja si myslím, tak ako sme našli pri programovom vyhlásení vlády, tak nájdeme aj túto prienik a potom predstavíme vládne opatrenia. Pán Sulík, vy hovoríte, že vláda nemá konkrétne riešenia, že nerieši najväčšie problémy, ale čo je na tom zlé, ak chce zdvihnúť minimálnu mzdu a pridať ľuďom za prácu? No, ono to samo o sebe nie je zlé, naopak to je dobré, keď ľudia zarábajú viac. Otázka je, že akým spôsobom to dosiahnuť. No a minimálnu mzdu tým, že je to len politická veličina, nie je to viazané na žiadnu ekonomickú veličinu, nie je to na priemernú mzdu naviazané, čo si myslím, že by malo byť, tak skrátka sa na prvomájových
mítingoch sa teda rozhodne o tom, vycúca sa to z prsta, že dnes tu bude 500. Ale minimálna mzda je naviazaná, teda na minimálnu mzdu je naviazané obrovské množstvo iných veličín. To sa nedá len tak z rukava vysypať nejaké číslo. Malo by to mať nejaký systém. Napríklad povedať, minimálna mzda bude 40 alebo 45 priemernej mzdy a potom s tým nehrkať x rokov. Čiže nejaký vzorec vymyslieť. Dobre, na to sa sťažujú inak často aj zamestnávateľia, ktorí hovoria, že by to chceli jednoducho nejakým spôsobom vedieť dopredu. A je tam veľa nezamýšľaných efektov. Napríklad na minimálnu mzdu je naviazaná maximálna odmena obecného poslanca, ktorá už nebude dnes 8 700, ale 10 000 eur v budúcnosti. Smer má 5 000 Dobre, rozoberieme. poslancov. Počkajte, pán Ondruš, dostanete aj priestor na reakciu, ale aby sme teda uzavreli to prvé kolo. Vy ste sa tak schutí zasmeli, pán Kollár, že sa to dozvedel pán Sirota z 1. májového mítingu, hoci teda Braňo Ondruš hovorí, že to tak nebolo, že vedel o tom. Tak ja si myslím, že to každý vidí. Toto tunak malo byť predstavené v programovom vyhlásení vlády a tunak strany si každý sa tu na teraz predbieha, kto aké sociálne opatrenie prinesie a mne to prípada ako každý pes iná ves. Dobre, ale nie je to, jeden prináša nemá to tak byť, pán Kollár, ale že vlastne ja si myslím, že tieto veci by mali byť problémy? koncepčne pripravené a keď sú v nejakej koalícii, tak by to mali koncepčne pripraviť naraz a predstaviť to ako vládna koalícia. Nie každý si teraz myslí, že ježiš, teraz máme nejaké sociálne napätie, zistujeme, že tu nám máme nejaké protesty, že sa ľudia začínajú búriť, začína nám cukať riťka, tak teraz každý príde s nejakým úžasným prevratým výmyslom, čo ako proste zalepíme týmto ľuďom oči. Viete, ja vám niečo poviem. Keď raz máte nejakého chorého človeka, áno, a má teplotu, tečí mu takto pekne na čele. Teplota a my tu počúvame zo strany vlády, že tak teraz čo vymyslíme? Tak pohádžeme im tie studené žinienky s ľadom na čelo, áno, ale neriešime tú podstatu, áno, tú podstatu, tú chudobu, čo tu je. To neriešime, len urobíme kozmetické balíčky, tak to proste urobíme. Najprv urobíme z nich sociálne prípady a potom robíme sociálne balíčky. Toto mi vadí. Dobre, ak sa zvýši minimálna mzda, nerieši sa tým aj chudoba? No samozrejme, že sa rieši, ale treba mať koncepciu jednotnú a nie, že jeden predstaví 13. platy, ktoré už dneska vám viem vyvrátiť, čo by som ja s tým ako podnikateľ urobil a štát by na tom doplatil, čo je úplne nezmysel. Jediný rozumný návrh sa mi zdá zo strany Mostu Híd, ktorý prišiel, ktorý naozaj, keď sa darí ekonomike, to vám potom neskôr k tomu povieme, ako si myslím, že ako sa jej darí, lebo to sú tiež len zavádzania, tak si myslím, že to bol jediný rozumný nápad, ktorý proste išiel naozaj z vrecka štátu a nie z našich podnikateľských vreciek. Dobre, pozrime sa teda na to, čo vlastne sú tie nápady, s ktorými strany vládnej koalície prichádzajú. Každý má, tak povediac, svoj vlastný návrh. Rast minimálnej mzdy je jeden z bodov, platená otcovská dovolenka, vyššie príplatky za prácu v noci cez víkendy a sviatky, podpora cestovania za prácu, respektíve podpora toho, aby ľudia hľadali prácu aj niekde inde ako blízko pri dome, zákaz sociálneho dumpingu, to sa týka zamestnávania cudzincov na našom území, vyššia nezdaniteľná časť základu dane, to je téma, z ktorou prichádza práve Most Híd, oslobodenie dôchodcov pracujúcich na dohodu od platenia odvodov, trošku komplikovanejší vzorec, toto je len skratka. No a napokon SNS prichádza s 13. platom pre zamestnancov. Dá sa to celé zmiešať, lebo naozaj jedna vec je, pán Ondruš, že mnohé z tých vecí štát len povie a s tými platmi sa budú musieť vysporiadať práve podnikatelia. Druhá vec je, že Most Híd prichádza napríklad s opatrením, ktoré zase bude mať vplyv na štátne financie. Je to sklbiteľné do jedného balíčka, toto, čo vlastne vzýšlo z nejakého brainstormingu vládnych strán? Ja si myslím, že nejakým spôsobom, presne tak, ako je vám povedal, nejakým spôsobom to sklbiteľné je, veď tak ako teda pán Švejna spomenul, takýmto spôsobom sme tvorili a každá koalícia takýmto spôsobom tvorí aj programové vyhlásenie vlády. A rozhodne, čo nie je pravda, je, že teraz reagujeme rýchlo, lebo nám takto cuká riťka. Hej? No tak rozhodne to nie je pravda. Poprvé, žiadne veľké protesty tu nie sú. A prepáčte, pán Kollár, ak tu boli za posledný pol rok veľké protesty odborárov, čiže zamestnancov v mzdovej oblasti, tak boli namierené proti zamestnávateľom, nie proti vláde. To je prvá poznámka. A druhá vec je, pán Ondruš, že dlho sme sa nebavili v tomto štúdiu o niečom tak konkrétnom ako teraz. Čiže takúto explóziu nápadov som tu dlho nezažil. A to chcem teraz povedať. A druhá vec. Prosím vás, už som to povedal na úvod. Predseda vlády na jeseň minulého roka, a teda poviem predseda strany Smer, jasne zadefinoval, kam v tomto volebnom období sa chce posúvať a ako bude vyzerať politika strany Smer vo vzťahu k zamestnancom alebo k pracujúcim. A prosím vás, ako nemôžete nám pre Boha vyčítať, že sme si ako sociálno-demokratická strana vybrali na
ohlásenie našich opatrení 1. máj, pre Boha, veď sme tu v podstate jediná veľká Dobre. strana, ktorá A drží viete čo, túto to je na tradíciu. tom najmenej podstatné. Dnes ale ale prepáčte. poďme diskutovať o minimálnej mzde. Chceli ste reagovať na Richarda Sulíka. No. Hovorí, že mohlo by to byť trošku predvídateľnejšie. To sa mi v tých debatách sťažujú aj zamestnávateľia vždy. Lebo je to vo finále politické rozhodnutie, hoci teda máme takú zákonnú úpravu, že majú sa dohodnúť medzi sebou, Presne nikdy tak. sa nedohodli. Presne A potom v auguste alebo v septembri to aj tak schválite napriek všetkým vyhláseniam. Nie. Takto. Zákon hovorí úplne jasne a preto som chcel na pána Sulíka reagovať. My predsa máme jasné stanovené nejaké akoby kritériá. Zákon presne hovorí, o koľko musí rásť minimálna mzda, ak sa nedohodnú zástupcovia zamestnávateľov a zástupcovia odborov. O koľko minimálne musí rásť. Hej? To máme. Čiže samozrejme my keď... Terajšie nárasty sú ďaleko vyššie. Hej, ale takisto tu máme Európsku sociálnu chartu, medzinárodný záväzok Slovenskej republiky, ktorá hovorí, že minimálna mzda by mala predstavovať 60% priemernej mzdy a my sme dnes kdesi asi na úrovni 51%. Čiže samozrejme sa usilujeme k tomu priblížiť, ale prepáčte, ak sme pred, 10 rokmi boli na úrovni 40, dokonca tesne pod 40%, tak takýto záväzok nedokážeme splniť skokovo, veď to by ste nás už úplne roztrhli. Čiže to, čo my robíme, je, že sa postupne k tejto hranici približujeme. Áno, naša predstava je tak, aby sme aj na Slovensku boli na tom tak, ako sú na tom iné európske krajiny, tie, v ktorých sa žije ľuďom lepšie a tie, ktoré spĺňajú povedzme tento záväzok z Európskej sociálnej charty, to znamená minimálna mzda v pomere 60% k priemernej mzde. No len skutočnosť je taká, že žiadna krajina Európskej únie nemá minimálnu mzdu na úrovni 60%. Najviac má Lotyšsko alebo Litva, neviem presne, 57%. Niekoľko východoeurópskych krajín má okolo 50 alebo nad 50, ale západoeurópske krajiny majú výrazne pod 50%. Ja neviem, kde ste na to číslo došli, ja ten záväzok teda nepoznám, možno naozaj existuje takýto záväzok, ale ak existuje, tak je to zlý záväzok a trebalo by od neho odstúpiť. Lebo však dajme minimálnu mzdu na 100%. Čo dostaneme vtedy? Dostaneme to, že budú platy úplne všetky rovnaké. A to tiež nie je dobre pre ekonomiku. No ale teraz dokončím. Okay. Tá minimálna mzda, ako som vravel, na ňu je naviazaných množstvo iných veličín. Jednu som už spomenul. Teraz chcete pomáhať chudobným. Ale napríklad máme nejaký úplne iný zákon, ktorý hovorí o tom, že odkedy môžete požiadať o splátky pri exekučnom konaní. Máme 3,5 milióna exekúcií na Slovensku, to je obrovský problém. A vy teraz spolu s minimálnou mzdou, čo je váš dobrý úmysel, zdvihnete ale aj tú hranicu, pod ktorú nie je možné požiadať o splátky. Pri 3,5 milióna exekúciách toto napríklad narobí problémy. Tie odmeny poslancov, ktoré takto výrazne narastú, v Národnej rade tam si zmrazujete platy, ale obecným poslancom umožníte takýto výrazný nárast. Čiže ak sa chcete hrať s minimálnou mzdou, tak najprv oslobodte od všetkých týchto väzieb, nech to nezasahuje do hospodárstva. Lebo toto dnes robíte. Ale tie exekúcie, keď ste spomenuli, tak ste dozaista zaregistrovali, že na koaličnej rade sa opäť preberal aj ďalší návrh na ďalšie zmeny v exekúciách, ktoré už v minulom roku raz je to vy, potom je to hod. Nie. Vy raz urobíte, že áno, máme tu dobrý úmysel, potom urobíte niečo iné, potom zase... Ale to nie je pravda. Priamo v kontraaktivite toho pôvodného úmyslu. Pán Sulík, vy ste ekonom a vy predsa dobre viete a v tomto ste jednoducho vo svojich vyjadreniach ako politik nesmierne populistický, že všetko je otázka miery. Ak jednoducho do polievky hodíte 4 zrnká soli, tak to s ňou nič neurobí. Ak tam vysypete pol kila soli, tak je nestráviteľné. No a vy ste práve idete vysypať kýbel soli. Nie, vy použijete príklad, že tak zvýšme minimálnu mzdu na úroveň 100% priemernej mzdy. Preboha, veď to tu nikto Ale nechce. to hovoril ako príklad. Dobre, aby to nebolo len o vás dvoch. Nie, počúvajte. Toto reálne funguje, že keď si chcete premyslieť dôsledky vašich krokov, tak choďte do extrému a zamýšľajte sa, čo to spraví. To vôbec nie je zlý. Ale my sa zamýšľame. Ale hovorím vám, 60% nemá žiadna krajina. Dobre, páni, ďakujem. Nie je to len o vás dvoch. Pán Švejna, je to zvyšovanie minimálnej mzdy, tak ako tvrdí opozícia, príliš možno rýchle, skokovité. Neboli by ste vy aj na strane kritikov takéhoto prudkého zvyšovania mzdy kedysi? Jasné. Dovol mi trošku premostím tieto názory na minimálnu mzdu. Zoberme si zo pár faktov. Základný fakt je, že minimálna mzda sa vždy dvíhala za akékoľvek vlády. Otázka je o koľko, ale vždy sa dvíhala. Je pravdou to, že minimálna mzda by mala byť dohodou medzi sociálnymi partnermi, ale nikdy nebola, neviem, či možno raz bol prípad, mne sa zdalo, ale v podstate nie za posledných 10-15 rokov.
To znamená, že nakoniec vždy, pokiaľ sa tí partneri nedohodnú, čo by bolo najideálnejšie, lebo tak by to malo byť, aby sa partneri dohodli na tej minimálnej mzde. A potom ale vláda rozhoduje administratívne. Je to proste administratívno-sociálne opatrenie, kde môžeme sa baviť, či je to toľko, či je to hentoľko, ale jednoducho je to tak. Dôležité pri tejto minimálnej mzde sú dva faktory. Prvá vec je, pokiaľ minimálna mzda nenarúša trh práce, to znamená plus, minus odráža ponuku a dopyt po pracovnej sile, tak tá kategória nie je až taká dôležitá. Ale zase, pokiaľ minimálna mzda výrazne zasiahne do pracovného prostredia, napríklad služby, poľnohospodárstvo a tak ďalej, tak tam už môžu byť sekundárne záležitosti, ktoré proste budú na to vplývať. A to je dôležité. A ja si myslím, že súhlasím, pozrite, tá minimálna mzda je politická kategória. Odborári vždy budú chcieť viacej, zamestnávateľ vždycky menej, vláda nejakým spôsobom rozhodne. Tak ako kolega povedal, však odborári sa netajá tým, že chcú proste čo najskôr mať 60%. Hej. Otázka je samozrejme, že či neotvorí diskusiu na tému, že pokiaľ už to existuje, táto politická kategória, tak jednoducho dať tomu nejaké pravidlá. A tie pravidlá môžu byť či už sektorová, či už proste pozrieť sa na to, či tak ďalej. A toto by bolo z môjho hľadiska najideálnejšie. To znamená, že aby sme sa každý rok nenaťahovali a jednoducho si stanovili... Dobre, to teraz hovoríte ako ďalší nápad, lebo tá debata tu prebieha niekde v zákulisí. Áno, ale tá sektorová minimálna mzda, to nie je nový nápad? Myslíte si, že ešte toto volebné obdobie by sa nastavili nejaké parametre? Ale som povedal, že viete, minimálna mzda je úplne jedno, ja neviem, v Bratislave pre finančné inštitúcie. Úplne, bo každý má vyššie. Ale v tom poľnohospodárstve napríklad, tam to už jednoducho nie je tak. Hej. Tam treba byť veľmi opatrný a rozmýšľať, do akej miery samozrejme zvyšovať tú minimálnu mzdu. A služby, cestovný ruch a tak ďalej. Cestovný ruch, hotelieri pre prípadky hrozia prepušťaní. Vy hovoríte, že to je tlak na to, aby sa mzdy zvyšovali. Obratím sa na vás, lebo vy máte trošku biznis aj v cestovnom ruchu, pán Kollár. Oni hovoria, že jednak zvýšenie minimálnej mzdy, príplatky za prácu cez víkendy či sviatky môžu mať fatálny dosah na cestovný ruch na Slovensku. Ak tieto opatrenia vláda skutočne schváli, hotelieri, majiteľi reštaurácií tvrdia, že budú musieť prepúšťať. Myslíte si to aj vy? No poďte sa, všetci vedia, že ja pochádzam z tohto prostredia. V cestovnom ruchu som 25 rokov, 26. A musím povedať, že je to pravdou. Pokiaľ by sme nejakým administratívnym úkonom alebo nariadením vlády alebo prijatím nejakého hlúpeho zákona proste nariadili zvýšiť absolútne nejako nezmyselne mzdy. No dobre, zvýšiť ja vám mzdu a príplatky za prácu cez tak vám môžem povedať, že to môžeme zavrieť. To môžeme rovno zavrieť a skrachuje strašne veľa ľudí. Za to nestoja, pán Kollár? Prosím, stoja, ale ja vám poviem, v čom je ten... Dobre, ako im zvýšiť platy, aby sa mali lepšie? No... Ale im rastú predsa tie platy. A vôbec nie tak málo, veď reálna mzda už 3 roky po sebe rastie medzi 3 a 4%. To vôbec nie je málo. A rastie aj počet pracovných miest. Asi o 200,000 pracujúcich stúpol počet pracujúcich za posledné 3 roky. Ale na čo to teraz treba preháňať? Ja by som to rád dopovedal. Ja by som sa k tomu ešte raz vrátil. Viete, problém je ten, že ten biznis plán, ktorý ten podnikateľ v tom cestovnom ruchu alebo v hoteli, to je jedno, kde má, tak tam do toho vstupujú rôzne položky a veľmi významná položka je samozrejme sú mzdy. Ale povedzme si pravdu, ja by som veľmi rád dal ľuďom vyššie mzdy, ale ja som tlačený napríklad štátom, keď tu štát má nejaký regulačný úrad a pomaličky ja mám stále to isté zariadenie, ale platím možno už 3-krát toľko za elektrickú energiu, ako som platil pred 10 rokmi napríklad. Teraz sa pýtam, ako je to možné, keď cena elektriky klesá. To znamená, že štát tu narobí jednu zásadnú chybu. Veľmi radi my ako podnikatelia budeme zvyšovať tie platy. Veľmi, ja by som bol aj za podstatne väčšie zvýšenie tých platov. Ale potom nech ten štát nehádže polena pod nohy tým podnikateľom cez URSO a proste tie transfery tej elektriky proste sú katastrofálne. A vieme dobre, kde tie peniaze končia. Áno, v Alobale, presne, v Alobale a v igelitách a potom sa to kade-tade nosí a však tu už tieto kauzy sme mali. A viete, pokiaľ mne bude takto stúpať elektrická energia a ja budem musieť ešte dokonca pozerať, kde ušetrím. To znamená, že ten štát je zlý hospodár. Ten štát vytvára špatné zákony. A viete, aké teraz toto robí? Už 25 rokov to tu pozerám sa na to. Štandardní politici pozerajú v prvom rade na svojich oligarchov, ktorých proste založili na svojich pucipajtášov, s ktorými obchodujú. Dobre, toto hovoríte od voli, pán Kollár. Viete, ale je to tak, však ten Alobal je jasný príklad. Dobre, ale
Ide o to, že ako to viete zmeniť. Či máte tú politickú silu to naozaj zmeniť. Však preto sme tu. Nielen to, ale my si samozrejme uvedomujeme, že napríklad tá problematika tak minimálnej mzdy, ako je napríklad tých príplatkov za nočnú prácu alebo za víkendovú prácu, postihne niektoré odvetvia viac a No viac a a viete, iné koho menej. postihne štát? Bude štát schopný toto celé si naplňať? Lebo máme tu, viete, koľko skupín tých ľudí, kuchárky v školách, školníci, knihovničky, ekonómovia vo verejnom sektore, opatrovateľia, sociálni pracovníci. Tam tie tabulkové platy zďaleka nedosahujú minimálnu mzdu. Roky sa s tým nič nerobí. Pán Ondruš, vykrýva sa to nejakými potom príplatkami mimoriadnymi, neviem čo, zostáva to na nejakých zriaďovateľov možno tých škôl alebo podobne. Čiže vy zvyšujete minimálnu mzdu, aby teda súkromné firmy platili ľuďom stále viac. Dobre, veď je to vaša vízia politiky. Ale druhá vec je, že toto absolútne zanedbávate už roky. Nie, nezanedbávame, lebo zákon o minimálnej mzde hovorí veľmi jasne. Ak by napríklad vo verejnej službe, ak niekomu ten základný tarifný tzv. Tabuľkový On tie plat peniaze dostane. vychádza nižšie ako minimálna mzda, Ale tak ako je jednoducho možné, že musí dostať základný minimálnu tabulkový mzdu. plat vychádza nižšie ako minimálna mzda? Nie je to fascinujúce? Je to fascinujúce a musím povedať, že my máme samozrejme predstavu, ako to zmeniť. Je to opäť dedičstvo, ktoré tu narastalo roky. No, Po vás. neviem presne, kedy ten rozpor začal, ale myslíte po nás ako po kom? No neviem, od 2006. Nie, to je ten dosť času už, rozdiel, ten rozdiel samozrejme, to je pravda, ale my sme s týmito tabulkami hli a zvyšujeme tie tarifné mzdy aj v tých tabulkách každoročne. Veď sme sa len teraz dohodli s odborármi, ktorí zastupujú pracovníkov vo verejnej a štátnej službe na 4% raste miest a nielen pre rok 2017, ale výhľadovo, aj keď samozrejme to kolektívne vyjednávanie na jeseň ešte bude, aj minimálne pre rok 2018 vo forme nejakého politického záväzku. Takže to nie je pravda, že by sme tie čísla, ktoré sú v tých tabuľkách, nezdvíhali a samozrejme usilujeme Ale sa zdvihnete ich na úroveň minimálnej mzdy, tú aj prvú kategóriu? Presne na tomto riešení pracujeme, aby sme to samozrejme urobili. Ale ako som povedal, viete, toto je akoby také... Lebo aj toto je dlhodobá Viete téma. čo, táto problematika Je možné, že od januára? nespatrí na úrade vlády. Neviem to povedať, lebo naše ministerstvo za túto problematiku nezodpovedá. My štátnu a verejnú službu teda pred 3 rokmi bola novela zákona a o túto problematiku sme prišli. Takže ja vám za seba neviem teraz povedať, kedy a ako to bude urobené. Ale samozrejme, toto je vždy predmetom aj toho kolektívneho vyjednávania s odborármi. A nie je pravda, že sa to neprejavuje potom do tých platov, pretože opakujem, aj ten rast minimálnej mzdy platí rovnako pre každého zamestnávateľa. Takže to nie je len pre firmy, to je aj pre tých verejných zamestnávateľov. A v konečnom dôsledku, keď ste spomínali, ale to, čo sa teraz rozprávame, to sú ľudia v tej verejnej službe. Samozrejme, niektorí z tých, ktorých ste menovali, nie sú vo verejnej službe, ale sú zamestnaní podľa zákonníka práce. A tu chcem povedať, že ak budeme zvyšovať príjmy ľudí, príjmy pracujúcich ľudí, tak to znamená zvýšené príjmy práve pre obce a mesta, pretože dnes vlastne štát, už pár rokov štát si nenecháva z príjmu alebo z daní z príjmu fyzických osôb, to znamená z toho, čo platia ľudia zo svojich zárobkov, ani cent. A 100% dane z príjmu fyzických osôb je príjmom ľudia budú viac rozpočtov míňať a tak samospráv. ďalej, hej? Nie, ale aj to zvýši príjmy samospráv. Hej? Čiže keď ľudia viac zarábajú, tak tie ich zvýšené dane z toho vyššieho zárobku nejdú štátu, ale idú práve samosprávam, ktoré tým pádom takisto sa im zvyšuje balík na to, aby financovali tie Dobre, keď si služby, to ktoré zoberiem prevádzkujú. napríklad je kuchárky v škole, To je taký presne čiže robí ten v príklad. škole, hej, školu zriaďuje buď VUC alebo obec, mesto. Ona má tabulkový plat pod úrovňou minimálnej mzdy, tá škola musí na to nájsť peniaze, aby doplatila ten zvyšok. Áno, respektíve ten zriaďovateľ samozrejme, ale opakujem. Čiže míňa peniaze, ktoré by mohol na niečo iné minúť. Ale akože Na rozvoj tej školy. No ale je zlé, keď vy hovoríte, že míňa peniaze. No veď používa peniaze na platy svojich zamestnancov. Veď pre Boha to je rovnako dôležitá nákladová tým, že položka. ona má dostať oveľa menej, hej? Čiže oni musia nájsť tie peniaze niekde inde. Opakujem. Zákon o minimálnej mzde platí na všetkých zamestnávateľov rovnako. Či je to verejný zamestnávateľ, alebo je to neverejný, teda súkromný zamestnávateľ. To znamená, že keď sa rozhodne o výške minimálnej mzdy, povedzme v októbri, najneskôr v októbri daného roka, teda pre ten nezbavujete sa ďalší. tým tak zodpovednosti, že nech to teda oni doplatia? Niekto iný? Ale naopak, veď my sa predsa o daňové príjmy delíme. Veď to je presne to, čo hovorím. Veď z čoho má štát peniaze?
No teda predovšetkým hlavným príjmom sú daňové príjmy. A z čoho majú obce a mestá peniaze, alebo samosprávne kraje? No opäť rovnako predovšetkým z daní, respektíve z transferov, ktoré im štát posiela. Čiže my sme v tom istom balíku a v tej istej situácii. Dobre, hovoríte teda, že sa to má po rokoch nejako začať riešiť, to asi je dobrá správa. Pán Sulík, chceli ste reagovať? Áno. A dal by som vám ale teda ešte takú podotázku k tomu, že teda ak nie týmto spôsobom, tak akým? Takto. Sú krajiny, ktoré vôbec nemajú minimálnu mzdu a darí sa im celkom dobre. Švédsko, Dánsko, skandinávske. Majú minimálnu mzdu. Švédsko? Len nemajú zákon o minimálnej mzde, ale to neznamená, že nemajú minimálnu Tak keď sa mzdu. dohodnú, je to niečo iné, ako keď to diktuje Nie, štát, ale ale nemajú musia sa štátom nariadenú minimálnu mzdu. Áno. Rakúsko napríklad. Áno. Dobre, no. A dobre to tam funguje, tam sú vysoké priemerné mzdy. Ale už keď teda tú minimálnu mzdu máme, ja sa nebraním tomu rastu, ale nech to je v rozumnom rozpäti. Ale čo to je? Poviem vám, No. za posledné 3 roky rastli reálne mzdy okolo 3 až 4%. Vy sami ste teraz povedali, že niekde ste dohodli zvýšenie o 4%. No, keby minimálna mzda rastla, povedzme, o 5%, tak asi by sme tu vôbec o tom nediskutovali. Ale vy ju teraz idete zvýšiť, odhadujem, lebo však sumu ste ešte nepovedali presne, odhadom o 15%. A docielite tým dosť veľký, ako narobíte veľa ľuďom, veľa zamestnávateľom problémy, lebo keď niekto má 2 šičky, jedna má 450 eur a druhá má 550, lebo je šikovnejšia a snaživejšia. A vy teraz dnešnú minimálnu mzdu zo 435 zdvihnete, povedzme, na 500, tak on musí samozrejme zo zákona tej menej zarábajúcej šičke uprediť mzdu, ale tu s tými 550 nemôže nechať, tak tiež je musí zdvihnúť mzdu. No moment, ale potom už my máme 40 000 firiem, ktoré sú v strate. Týmto firmám prehlbíte stratu. A narobíte problémy aj štátu, lebo napríklad odmeny zdravotným sestrám a porodným asistentkám sú priamo naviazané na rast minimálnej mzdy. Zákon z roku 2012. Čiže a tam teraz dojde k skokovému nárastu. Ja dožičím peniaze zdravotným sestrám, len musíme na to mať. A teraz skočia platy zdravotným sestrám o 15% a urobíte dlhy v zdravotníctve budú vlastne ešte vyššie. Preto vám hovorím, keď sa už s tou minimálnou mzdou chcete tak veľmi hrať, tak očistite ho najprv od všetkých týchto väzieb, lebo tých je strašne veľa, to sú desiatky tých väzieb. Pán Sulík, ale vy hovoríte, ako keby v tejto chvíli bolo rozhodnuté o minimálnej mzde. Keď beriem do úvahy zákon o minimálnej mzde, tak my ako ministerstvo máme na to, aby sme sa vašimi slovami hrali s tou minimálnou mzdou ešte 2,5 mesiaca. No do polovičky júla. Tak koľko to keď je? na prvomajovom mítingu premiér povie, že chce to vidieť na 500, tak ako... Nie. Povedal, že sa má priblížiť 500 eurám. Hej? Čiže my samozrejme s tým teraz jednoducho pracujeme. Ale viete, čo vám chcem povedať? Že je tam obrovské množstvo, tak aspoň spravte tie prepočty a analýzy. No, na to, čo hovoríte, keď stupne minimálna mzda o 15% a budú musieť stupnúť mzdy všetkým zdravotným sestram o 15%. Je to v poriadku, preba zdravotníctvo. Drucker o tom vie? Drucker má na to peniaze pripravené? No samozrejme, že na to peniaze pripravujeme. Ale veď zdravotníctvo je napríklad jedno z oblastí, teda pokiaľ sa bavíme o tom strednom zdravotníckom personále, kde tie mzdy vyháňajú tých ľudí z toho sektora. A preto viete, aj keď sme sa bavili napríklad o tom hotelierstve. Veď ja sa stretávam s tými ľuďmi. Tí ľudia v hotelierstve alebo v cestovnom ruchu plačú, že nemajú ľudí. No ale pochopiteľne, pretože jednoducho za minimálnu mzdu dnes ľudia nechcú ísť pracovať. Pán poslanec Mihal povedal pri poslednej debate v parlamente, keď sme novelizovali opäť zákon o službách zamestnanosti, že nesmieme okresávať prácu nezamestnaných, lebo tí poľnohospodári nedokážu za minimálnu mzdu zohnať zamestnancov na Slovensku. Takže práve tie nízko, no ale vidíte, práve tie nízko platené oblasti, ako je cestovný ruch, poľnohospodárstvo, neviem, možno stavebníctvo, majú dnes problém pri tej nízkej minimálnej mzde zohnať zamestnancov. Tak potom ako môžeme zvýšenie minimálnej mzdy likvidovať pracovné miesta, keď reálne tu zamestnávateľe nie sú schopní pri dnešnej nízkej úrovni minimálnej mzdy alebo vôbec platov získať zamestnancov. Čiže oni majú pracovné miesta, ktoré nevedia obsadiť. A jedným z vážnych dôvodov, pre ktorých ich nevedia obsadiť, sú jednoducho nízke platy. Dobre, ďakujem, pán Sulík. Už jednu krátku reakciu. Krátku, ale hej, lebo práve preto budú musieť zamestnávateľia tie mzdy zvýšiť. Tomu sa hovorí trh. Na to nie sú nutné zásahy štátu.
znamená, že im tým a nejakým nezabúdajte, spôsobom no počkajte, nepoškodím. ale minimálna mzda má aj tie svoje násobky, až po dvojnásobok. Ale veď to je A dobre. nejaká šička na východe, keď má minimálnu mzdu dostať do 1000 eur plus odvody zamestnávateľa. Nežartujte. No počkajte, však 2,0 je faktor za paragraf 120 zákonníka práce. Ale nie to pre poznáte. šičku, že? No tak nie, ako myslím, vedúca tých šičiek nejakej skupiny, však jak je to definované, tie faktory. Tak 2,0, keď niekto do toho chlievika spadá, tak už sa bavíme o minimálnej mzde pre tohto človeka v blízkosti 1000 eur plus odvody zamestnávateľa. Plus dankov 13. plat, ak ešte aj to prejde. A tým vy likvidujete práve v tých chudobných oblastiach, robíte problémy. Nie tu v Bratislave. Tu nespôsobíte problémy. To bola krátka poznámka, pochopili sme pointu. Pán Švejna, poďme ešte jedna To vec. som rád. Ešte jedna vec. Poďme už aj k našej. Poďme aj k vašej a kľudne to môžeme už potom s tým prepojiť, lebo vy vlastne prinášate niečo, čo bude mať dopad na verejné financie, čo je vlastne v takom, nepoviem, že v rozpore, ale proste tá filozofia tých ostatných návrhov je práve opačná, že vlastne štát ako keby nemal s tým veľké nároky, ale samozrejme platí to, že nemocnice a tak ďalej. Tam bude aj dopad na tie nedelné príplatky, aj cez sviatky, aj tá minimálna mzda. Prvé, čo sa vás pýtam, má štát na to peniaze, aby saturoval vlastne hlavne tých svojich zamestnancov? Dobre. Poviem jednu základnú ekonomickú teóriu, že žiaden obed nie je zadarmo. Vždycky niekto niečo musí zaplatiť. Ak to nezaplatí podnikateľ, tak to môže potom napríklad zaplatiť spotrebiteľ v zvýšených cenách. Napríklad. Hej. My sme prišli s návrhom, kde sme si najskôr zadefinovali, že aký by to mal byť návrh. Viete, že sme prišli poslední z týchto 3 strán. A my sme si zadefinovali, že pokiaľ je zadanie politické, že ako zvýšiť príjmy pracujúcim. Hej. Pokiaľ je takéto zadanie, tak my sme presvedčení o tom, že to riešenie má byť v prvom rade pre čo najväčší počet ľudí. Inak? Tak zadanie, ako si tak mediálne, každá strana predstavila svoj pohľad, ako zvýšiť, čo je legitímne, však na tom nič nie je, ako zvýšiť príjmy pracujúcich. Tak keď ja som dostal, môj tým dostal zadanie, tiež sme si povedali, že dobre, tak my povieme náš pohľad na svet, akým spôsobom zvýšiť príjmy pracujúcim. My sme na to išli cez daňové zaťaženie. Hej. Samozrejme, vieme, že daňové zaťaženie dá sa riešiť rôznym spôsobom, dá sa znížiť sadzba daní, ale existuje tu aj tzv. Odpočítateľná položka zo základu dane. Tento návrh má svoje rácio minimálne v 2 veciach. Prvé rácio je v tom, že za ostatných 4 roky sa nezvyšovalo táto hranica. Aby som divákom vysvetlil, takže o čom hovoríme? Hovoríme o tom, že každý zamestnanec platí dane od výšky 317 eur. To na prvých 3, orientačne samozrejme zaokrúhne 317 eur, z toho sa neplatí daň. Za každé euro navyše sa už platí daň 19%. To, pokiaľ my zvýšime túto hranicu, čo sa neplatí daň, tak jednoducho tým znížime logicky daňové zaťaženie. Tak ako som spomínal, ostatné 4 roky mzdy rástli relatívne veľmi rýchlo, relatívne, a to som rád, že rastie, ale napríklad toto nezdaniteľné minimum nerástlo. Takže to je jeden dôležitý argument. Inými slovami ešte poviem, že pracujúci platia vyššie dane v nominále, keďže sa nemení táto hranica. A druhý zásadný argument je to, že nevymýšľame koleso. V rokoch 2009 a 2010 platila situácia, že ľudia neplatili z dane z vyššej sumy, to znamená orientačne z 335 eur. To znamená, máme tu precedens, že jednoducho túto hranicu môžeme posunúť, to je jedna vec. A druhá vec je, predsa stav ekonomiky je výrazne lepší ako v rokoch 2009 a 2010, to znamená, výrazne viac sa vyberajú daní aj odvodov. Toto opatrenie by sa ešte týkalo Ak by to teda prešlo, tak potom ako sa zmení tá hranica? Pozerajte, tak ako hovoríme, všetko sú to návrhy. My si ešte musíme niekoľkokrát sadnúť, prepočítať všetko a tak ďalej. To je návrhy, to sú proste návrhy. My navrhujeme, aby sa my navrhujeme 2 opatrenia. Takže prvé opatrenie, zvýšiť túto hranicu na úroveň 387 eur. Samozrejme, môžeme sa baviť o variantách, ale v princípe, ak chceme zvýšiť čisté príjmy zamestnancov, nech to robíme prostredníctvom daňového zaťaženia. Môžete sa opýtať, prečo 387 a nie, ja neviem, nejakú inú sumu, tak vychádzalo to z toho, že kedysi sa z minimálnej mzdy neplatili dane, ale tým, ako sa rapidne zvyšuje minimálna mzda, tak jednoducho čím ďalej, tak tým štát vlastne má vyšší príjem z týchto daní. A povedzme v roku 2014
z minimálnej mzdy sa neplatila daň, z príjmu potom 2015 už to bolo 5,19 eur a tak ďalej. A v súčasnosti je to 13,40 eur sa z toho platí aj z minimálnej mzdy. Tak z tohto to vyšlo. Ale ešte raz, všetko je na diskusiu, všetko treba prepočítať poriadne, samozrejme máme hrubé počty. Takže na záver prvého opatrenia chcem povedať... Prepočtov by to teraz koľko No však si viete vypočítať, keď tento návrh je, tak tento návrh môže ísť aj do 300 miliónov, ale stále treba zdôrazniť, že teraz sú výrazne vyššie príjmy daňové a tak, jak som povedal, že pokiaľ sú výrazne vyššie daňové príjmy, pokiaľ sa niekomu darí, tak jednoducho áno, vždycky každé opatrenie k tomu si nejakým spôsobom zaplatiť. Ale toto by aj pomohlo to, že keby ľudia mali v čistom viacej, jednoducho by aj viacej minuli. Takže ešte na záver... Ďakujem, pán Kollár, ďakujem vám za trpezlivosť. Povedzte teraz vy, že či toto je lepšia cesta, aj z pohľadu podnikateľa. No, ja vám poviem, ja som to už spomínal, ale nebudem dlho o tom hovoriť. Mne sa to páči najviac, ale cez to všetko sú to len vyslovene populistické veci. Ja by som sa chcel ospravedlniť možno televíznym divákom, práve sme ich všetky otrávili, lebo toto keď počúvajú tu na centimetr hole, percentičko dole, tak podľa mňa aj ten obed im prestal chutiť. Povedzme si pravdu. Zoberme si také Slovensko a Slovinsko. Pozrite sa, porovnanie minimálnej mzdy. Ja by som to ukázal na kameru. Porovnanie minimálnej mzdy. Slovensko 435 eur, Slovinsko 804. Keď si zoberieme produktivitu práce, tak si div sa svete, Slovensko má 82% produktivitu Európskej únie, Nemecko 106 a Slovinci majú len 81. A teraz si zoberete, na 81 produktivity práce dokáže štát im dať túto sumu. To znamená, že niekde je problém. A niekde je problém v riadení celkového štátu. My sa tu teraz nehrajme o čísla, ľudia tomu nerozumejú. Teraz sme ich fakt dotrávili. A teraz si povedzme jednu vec. Tu je jeden koláč, jedno HDP, ktoré sa tu urobí a nejako sa zle redistribuje medzi ľudí. Viete, keby sme dávali ľuďom normálne platy, tak by sme im nemuseli dávať sociálne balíčky. Nemuseli by sme z nich vytvárať sociálne prípady, dať im napríklad vlak zadarmo. Viete, to je také ako veľmi trápne, keby ten človek mal dvojnásobný plat alebo dvojnásobný dôchodok, tak si ho môže kúpiť, slušne kúpiť. No, toto áno, je počkej, super, nechajte ma ešte hovoriť. Hodinu hovorím. Dobre, viete. A teraz akože, ako sa ešte to ma má... nechajte dohovoriť, lebo ja som vám tiež skákal, trpezlivo som čakal, kým ste sa tu na všetci vykecali. Ako to spraviť? No, ja vám poviem čo. Presne keby sme začali príjmať také zákony, ktoré budú podporovať podnikateľov a nie ich decimovať. Pozrite sa, čo teraz vidíme zo strany vládnej koalície. Presne teraz chcem povedať. Na začiatku tohto volebného obdobia sme videli spustu veľmi dobrých riešení, ktoré keby sa prijali, tak podnikateľom rozviažu ruky. Vy ste sa ma pýtali, ako by som mohol dať mojim zamestnancom vyšší plat. Rád im dám dvojnásobný. Pokiaľ mi nebudete zväzovať ruky týmito nezmyslami, ktoré ste vytvorili ďalej. Povedzte tri veci, ktoré vám všetkým zväzujú možným, ruky. napríklad, za posledný rok vám napríklad poviem, čo nám dali. Dali nám za posledné roky. Dali nám daňové licencie. Dali nám teraz prepisy aut. Ešte nie sú zrušené. Ešte ich platíme všetci. Proste. Registračná daň. Registračná na auto. Presne tak. To znamená, že toto, keď vám všetko návalia, áno, takže ja budem teraz citovať môjho kolegu, ktorý už povedal, áno, proste táto vláda sa správa tak, že vám večer vykradne špajzu a ráno vám zazvoní a donese vám ten jeden džem z tej vašej špajzy. A máte byť rád. Áno, tak takto sa to nedá robiť. Skutočne nie. Keď sa bude normálne systém prerozdeľovania tých zdrojov dávať k ľuďom, keď všetko nebude orientované na oligarchov, na veľkokapitál, keď to nebude všetko na monopoly a oligopoly orientované, tak samozrejme ten koláč sa ďaleko inakšie rozdeľuje v Nemecku a inakšie sa rozdeľuje na Slovensku. Ja sa pýtam, prečo je možné, ešte raz, prečo je možné, keď máme produktivitu práce 82% priemeru Európskej únie a máme iba 435. Tunak je produktivita práce 81 a majú 804 eur v Slovensku. A funguje to. Je to takto, nie je vymyslené číslo. Tí ľudia tam majú 804 eur. Jak je to možné? Máme nízku minimálnu mzdu, aj oproti Slovensku. Toho sa ja obávam teraz, že... No, ale to je úplne logické, veď teraz to pán Kollár povedal. A prepáčte, ja si dovolím ukázať... Urobím ešte poznámku, dávam slovo, ale ja si pamätám, keď tu bol Milan Krajniak a povedal, že áno, že to tempo zvyšovania minimálnej mzdy malo byť oveľa radikálnejšie. A vtedy som sa obrátil na pána Galka, ktorý bol vedľa neho. To treba... Ale a či by ste vlastne vy v tej vláde našli na tom zhodu? To sa nemôže robiť direktívne, že si proste sadne nejaký socialista na 1. mája a vyhlási a teraz budete všetci platiť, ja neviem, o 100% viacej, alebo 13. plat budete musieť vy, podnikateľe, zaplatiť. Nie. Tá vláda musí byť zodpovedná a musí vytvoriť také podmienky a zase musí ešte aj šetriť, lebo ja som to teraz
nepočul, čo by vláda ušetrila. A musím to povedať, vaša vláda je tu na s prestávkou 2 roky, už tretie obdobie, je to 12 rokov a vy ste nič nešetrili. Vy ste akurát z nás, podnikateľov, vyždímali viacej peniazy. To všetko, vy len robíte reštrikciu, uťahujete opasky, ale vy ste nič neušetrili. Vy len to proste pozhrňate a potom už si to len tak porozdeľujete. A vy nám direktívne na 1. mája začnete rozprávať, čo máme robiť. Ako podnikateľ to nie sme schopní, ale pripravte nám také podmienky, neokradajte nás na elektrické energie, pripravte nám také podmienky, aby sme to mohli zarobiť a tie peniaze, keď skutočne tam nejakú vatu urobíme, tak veľmi radi sa o to ako podnikatelia s tými zamestnancami podelia. No, smerujem ale k vyrovnanému rozpočtu, aby som do toho zasiahol, že teda darí sa asi aj držať verejné financie na úzde. Otázne, samozrejme, tam už potom môže byť filozofický spor, že na čo míňať, na čo nie. Pán Ondruš, chceli ste reagovať, nech sa Áno, páči. tak zdá sa mi, že teda zmeníme ceny elektrickej energie a všetky problémy sú vyriešené. Jedna A z hlavne mzdy ľudí vyskočia raketovým tempom podľa toho, čo pán Kollár povedal. A prepáčte, pán Kollár, vy hovoríte, že dajme tým ľuďom vyššie mzdy. Ale kto je to my? Kto je to my? Štát a samosprávy dokopy zamestnávajú okolo 400 000 ľudí, niečo cez 400 000 ľudí. Ale dokopy, 2 milióny dokopy tu máme presne vyše 2,5 milióna zamestnaných. Ja to viem. Čiže keď hovoríte, dajme ľuďom vyššie mzdy, tak hovoríte o podnikateľoch. A keď ste vy ukázali ten jeden graf, ja tu mám tiež práve so Slovinskom jedno porovnanie, tak si dovolím, neviem, na ktorú kameru takto sa dá, tak ukážem aj ja jeden graf. A toto je graf, ako sa rozdeľuje medzi kapitál a prácu, čiže medzi príjmy pracujúcich a príjmy majiteľov. U nás to, čo vytvoríme na Slovensku. A tento graf, aby bolo jasné, som nevypracoval ja, alebo naši na ministerstve, ale toto urobilo občianske združenie Pracujúca chudoba. Tie dáta sú síce 2 roky staré, ale pozrite sa. Táto spodná časť tohto grafu je to, čo z hrubej pridanej hodnoty si teda dostanú zamestnanci a toto, čo dostanú zamestnávateľia. Tak pozrite sa, zatiaľ čo u nás sa tie zisky, nazvem to veľmi, veľmi hrubo povedané a veľmi laicky povedané, delia tak, že 42% z nich zostáva zamestnancom a 58% zamestnávateľom, tak v Slovinsku 57% dostávajú zamestnanci a 43% zamestnávateľia. Ale preboha, No dobre, ale nepotrebujú tie peniaze na tie úplne iné veci, ktoré od nich štát vyžaduje? Ale veď je to veľmi jednoduché. Vôbec nemusíte odovzdať zamestnávateľia do rúk rozhodnutie vláde o minimálnej mzde. Je to návrh odborárov 492 eur. Nech sa páči, dohodnite sa na ňom a zákon hovorí úplne jasne. Ak sa do 15. júla dohodnú zástupcovia zamestnávateľov a zástupcovia odborárov, vláda nemá žiadny priestor, aby vstúpila do určenia výšky minimálnej mzdy. A dnes to rokovanie medzi zamestnávateľmi a odborármi prebieha. Dnes je na stole, opäť podľa zákona z apríla, podaný návrh zo strany odborárov a skutočne sa pokojne ešte aj tých 492 eur, ktoré navrhujú odborári, bude ďaleko od toho, čo je v Slovensku. Ale toto nerobia drobné firmy, toto robia oligopoly, toto robia nadnárodné spoločnosti, túto disproporciu pre Boha živého. A v Slovensku nie sú? A v Slovensku nie sú ale malé firmy? Ale to je otázka tej vlády, ktorá to má riešiť, nie je to dopustiť tak, ako je to u nás pre Boha živého. Vy si sa to je otázka priamo. miest, na ktorých sa vy viete dohodnúť. Tak sa dohodnite. Dobre, Napríklad badal sú som tu pána... veľké automobilky, ktoré Presne. zrejme v Slovensku nie sú. Viete, ako tam... To by bolo dobre sa na tie čísla Ale podrobne... to ma Ale zaujímavé, jasné, pán Sulík. ale sú tam Ako sa dá... Ale ani toto, Tým, že máme ani toto nedokáže štát zákonom prikázať. Máme takú toto vysokú rozdeliť. produktivitu práce, prečo tie platy tomu nezodpovedajú? Čo je vaša odpoveď na to? No, Lebo je moja štát odpoveď je... Prosím? Lebo je štát zlý. Nie. Moja odpoveď na to je tá, že štát hlavne toto nedokáže nijak nariadiť zákonom, ani povedať od zajtra musíte, neviem čo. Preto, ako vravel aj Boris, štát by mal systematicky dlhodobo zlepšovať podnikateľské prostredie. A potom je to otázka možno 10 rokov, kedy by sa tieto čísla začali, tieto pomery, čo ukazoval pán Ondruš, začali výrazne meniť. Preto, lebo platí to, my sa zhodneme na tom zrejme všetci štyria, že keď raz tí zamestnávateľia nevedia zohnať dostatočný počet ľudí, čo je teraz napríklad nastaví tá situácia, tak sú nútení, trh ich donúti. Nie pán Ondruš, ani vláda, ani Fico. Trh ich donúti platiť vyššie platy. Ale to je dobrá situácia, to chceme. Pán Sulík, a prečo si teda toto nechávajú? Je to ich zisk, alebo potrebujú tie peniaze na to, aby platili všetky tie poplatky a to, čo vy kritizujete? Tak zrejme máme aj vysoké zaťaženie. Ja vám teraz neviem presne reagovať na tabuľku, ktorú som doteraz nevidel. No, veď, ale prečo, ten koľko. rozdiel Ale v tom... áno, napríklad na Slovensku, tým, že Slovensko je najväčší výrobca aut na svete, na 1000 obyvateľov,
a máme tu veľké automobilky, vláda teraz pritiahla za ohromné investičné stimuly ďalšiu 4. automobilku, tak oni sem predsa idú preto, lebo sú tu nízke mzdy a vytvárajú veľkú hodnotu, lebo si sem donesú svoju technológiu a potom si ten zisk aj vyvezú. Na tom samo o sebe nie je nič zlé, len potom, keď vytrhnete nejaké číslo z kontextu, tak vám vyskočí nejaká nízka hodnota. Ale otázka je teraz, či by sme sa stretávam zo strany odborárov, že hovoria presne, máme vysokú produktivitu a tie mzdy tomu nezodpovedajú. Ale keď donútite, napríklad automobilky, keď donútite, že aby platili o polovicu vyššie mzdy, tak oni si potom môžu ísť späť do Nemecka to vyrábať, alebo pôjdu inám, pôjdu do Čiech napríklad, kde nemajú ani len euro. Ďakujem pekne, pán Švejna, nech sa páči. Pekne nemávajte takto dehonestujúcu rukou, ako keby som vás tu otravoval. Ja sa s vami slušne vám sa snažím niečo vysvetliť a vy tu poviete, ďakujem pekne, buďte ticho. A už ste to spravili druhýkrát. Ale pán Sulík, áno, takto osobne to beriete. Pozrite si to prosím vás zo záznamu a skúste sa úctivejšie baviť s vašimi hostiami. Prepáčte, pán Sulík, ďakujem pekne. Je myslím dosť slušné, veď ste dokončili tú výpoveď takmer už do konca a pán Švejna by mohol možno byť väčší sťažovateľ v tomto prípade. No aj to som. Tak vráťme ten puk konečne teda na ľad. Hovoríme o sociálnych opatreniach, ako zvýšiť príjmy ľudí. Ja len na margo tejto diskusie, keď kolegovia hovorí o automobilkách. Viete, automobilky aj dávajú tie 13. platy. Ich sa netýkajú žiadne minimálne mzdy. Hej. Ich sa dokonca ani príplatky netýkajú. Toto je opatrenie, ktoré sa v podstate vôbec nedotýknú týchto veľkých zahraničných. Ja neviem, cirka 10% podnikateľov, pokiaľ viem, tých veľkých aj tak platí 13. plat a iné prídavky. A oni sa relatívne, tí zamestnanci v tých veľkých automobilkách majú dobre. Vráťme sa teda naspäť. To opatrenie, mali sme dve opatrenia. Prvé zopakujem, že sme chceli čo najväčšiemu počtu ľudí pomôcť, aby to boli teda všetci pracujúci, živnostníci, ale aj pracujúci dôchodcovia. Druhé opatrenie, ktoré navrhujeme my ako sociálne, je v oblasti dôchodkovej politiky. Ako dobre diváci aj kolegovia vedia, že pre stranu Most Hit dôchodková politika je veľmi dôležitá a určite za tento rok sme v tejto vláde dostali skutočne veľa vecí, sme zmenili. Zmenila sa valorizácia, určite dôchodcovia vedia o tom. Zmenili sa zásadná zmena. Počkajte. Prerušiť, tak povedzte. Tak aspoň to predstavím, to opatrenie. Predstavte a povedzte. Lebo ja mám niekedy pocit, že my sme stále v predvolebnej kampani. Vy ste premotivovaní a teraz ste akože tiež spustili z veľkej knihy. Ale tak intenzívne. No dobre, ja len hovorím, že teraz narážam na to, že v sociálnych opatreniach ako jediná strana sme sa sústredili aj na dôchodcov. A to vám zdôrazňujem, že sme zmenili aj spolu s opozíciou spôsob výplaty z druhého piliera, za čo som im vďačný. Teraz sú v útorok v parlamente sú tzv. Starodôchodcovia. Ja pevne verím, že aj opozícia bude za to hlasovať, lebo to je to veľmi dôležité. A tá nová iniciatíva, a to je to opatrenie pre dôchodcov, je v tom, že privyrábajúci si dôchodcovia by nemuseli platiť odvody z určité sumy. To znamená, v súčasnosti platí, že keď si niekto privyrobí, tak musí platiť okrem študentov z každého eura už odvody, ale chceme, aby bol rovnaký režim aj pre dôchodcov. To je prvá vec a toto pomôže nielen dôchodcom, to znamená, že budú mať vyššie čisté príjmy, lebo sa im zníži odvodové zaťaženie, ale pomôže to aj tzv. Predčasným dôchodcom, ktorí de facto nemôžu vôbec si privyrobiť. Na rozdiel od Českej republiky, kde si Českej republiky môžu privyrobiť. Dobre, tie parametre takisto nastavíte, až keď bude tá finálna debata. Viete čo, tie parametre v tomto prípade sú vlastne jasné. To, čo je v zákone, v parlamente, tak už je jasné. Nie, to, čo je v parlamente jasné, ale čo sa týka tých dôchodcov, to je proste jasné. My hovoríme, že dôchodcovia majú mať minimálne taký istý režim ako študenti. Z prvých 200 eur nemajú platiť odvody. Odvody na sociálne, však oni sú už dôchodcovia. To znamená, že aký má zmysel, aby dôchodca, ktorý je v dôchodku, platil ešte odvody na starobné, hoci sa mu to potom ten dôchodok prepočítava, ale nikdy sa neprepočíta tak, aby sa mu vrátilo. To znamená, že a táto opatrenie stojí cirka 10 miliónov a 10 miliónov skutočne, keď porovnáme iné záležitosti, nie je vôbec drahé opatrenie a pomôže to dôchodcom zvýšiť príjmy. Pán chce tomuto niečo niekto povedať vecne? Ja by som jednu vetu ešte k pánovi Ondrušovi. Hovoríte teda, že ako chcete, konkrétne k dôchodkom nie, ale k tomu teda, že ako chcete veľmi pomáhať ľuďom, a to je pekné, to chce konec koncov každá vláda, aj naša to bude chcieť, len prečo ste potom zastavili zníženie DPH? Veľmi dobre viete, že DPH mala klesnúť z 20 na 19%, ako náhle je deficit pod 3%. A ten zákon bol už takto napísaný a uzákonený. A druhá vláda Roberta Fica toto zmenila
A vďaka strane Smer je dnes DPH 20%, mohla byť dávno 19%. Keď teda chcete pomáhať ľuďom, znižte im dane, inými slovami. Lenže vy chcete pomáhať ľuďom tak, že zaviažete zamestnávateľov, aby vaše darčeky platili. Toto. Pomáhajte ľuďom. A zároveň zaviažete zamestnávateľov a zároveň Kažimír zvyšuje dane, ako keby neexistoval zajtrajšok. Peter Kažimír ako minister financií žmýka ľudí, vymýšľa nové dane, zvyšuje existujúce dane a potom vy dojdete, ideme pomáhať ľuďom a spravíte to tak, že zaviažete zamestnávateľov vaše veľkorysé darčeky platiť. Toto je to, čo vám vyčítam. Ale tak to nie je, samozrejme. No lebo? Jednak... Čo je na tom niečo, som povedal? No, DPH zabranili ste zníženiu DPH? Zabranili. No, ale napríklad DPH rozhodne nie je akoby darček, keď použijem vaše slovo, pre zamestnancov, alebo pre pracujúcich, alebo pre tých, ktorí nakupujú. Zníženie DPH pomôže všetkým. No zníženie DPH... A vy ste tomu zabránili. Niekoľkokrát sa už ukázalo, že zníženie DPH je veľmi kontroverzný nástroj, pretože nie vždy sa prenesie do znížených cien pre spotrebiteľov a veľmi často sa vlastne premieta len do väčších peňazí, ktoré si nechajú, ja neviem, obchodné reťazce a podobne. Nie. Toto predsa nie je pravda, veď s tým máme konkrétne skúsenosti a konkrétne prepočty. Veď Boha, vy ste čo robili s DPH-čkou, keď ste boli vo vláde? Po tom, čo sme zdedili 8% deficity po vás, sme museli dočasne zvýšiť DPH. Ale nebolo to pred voľbami tak, že tá DPH na tie potraviny, alebo ten okruh tých vecí, ktoré majú byť tej nižšej sadzbe, sa bude zväčšovať, selektívne sme samozrejme tú DPH-čku znížili. A čo je s týmto plánom? Selektívne sme tú DPH-čku znížili po tom, čo vláda, alebo vládna koalícia, v ktorej bol aj pán Sulík, tú DPH-čku zvyšovala, pane Bože. Dočasne, po dobu, kedy klesnú deficity, ktoré sme zdedili po vás. Dočasne ste to urobili. A vy ste to zmenili. Už mala byť 19%. Aký nástroj ste našli na to, aby ste naplňali štátny rozpočet? No išli ste do tej oblasti, ktorá najviac postihuje tých bežných ľudí. Boli sme nútení zvýšiť dane dočasne, lebo Robert Fico nám tu zanechal 8% deficit. Vy ste nútení, my nie sme nútení. Tak to je výborné. A druhá vec. A prečo potom neznižujete, keď nie ste nútení? Lebo jednoducho, vy to poviete takto, každé negatívne opatrenie vo vzťahu k ľuďom, ktoré vy ste urobili, keď ste boli takmer 2 roky vo vláde, tak obhájte tým, že ste boli donútení. Keď my robíme nejaké opatrenia, tak podľa vás my sme vo vynikajúcej situácii. My nemusíme robiť žiadne opatrenia. Všetko je perfektné bez toho, aby vláda čokoľvek urobila. Nie je to pravda. Robert Fico vraví, že ste vo vynikajúcej situácii. Áno, a práve preto robíme rozumné, racionálne opatrenia, u ktorých sme si istí. Dobre, pani, že tie peniaze, že tie peniaze nezostanú niekde na medziceste, ale že sa skutočne dostanú do vreciek ľudí. A prepáčte, len poslednú vetu k tejto téme. My predsa robíme opatrenia aj v prospech zamestnávateľov. Pred chvíľou Ivan už spomenul, zrušíme daňové licencie, zvýšili sa paušálne výdavky pre živnostníkov, veď preboha práve sme mysleli na tých drobných akoby živnostníkov. Znížila sa daň, myslím o 1% daň z príjmu právnických osob. My len v našej oblasti máme niekoľko príspevkov, podporných príspevkov, vytvárame medzitrh práce, kde financujeme náklady zamestnávateľov na celkovú cenu práce v podobe dotácie na mzdu alebo na odvody a podobne. Keď sa bavíme o tej mobilite, veď to nie je nič nové, veď teraz od 1. mája je účinná novela zákona o službách zamestnanosti, kde sme rozšírili možnosť používania príspevku na mobilitu a dávame dotáciu. Sociálne inžinierstvo. Ale to nie je pravda. Dobre, zároveň zvýšite dane. Dobre, toto je aj... Pomáhame motivovať ľudí, pán Ondruš, aby pán išli Sulík, pracovať. A zároveň pán Kolář, dojdete s 8% náklady zamestnancov. Vidíte, bez toho mávania to niekedy nejde. Ďakujem. Vy reagujte a potom ešte by som veľmi rád prešiel aspoň pár bodov z toho celého. Nech sa páči. Ja by som chcel povedať, že samozrejme my sme strana, ktorá keď niečo slúbi, tak to dodržia. My sme jasne povedali, že budeme podporovať všetky zákony, ktoré budú v prospech ľudí. Takisto aj tento zákon, ktorý vy predložíte, myslím si, že je zmysluplný a napríklad tie starodôchodky určite podporíme. Ale viete, ja by som sa len nakrátko dotkol jednej veci, že čomu slúžia sociálne balíčky, tak je to odvrátiť pozornosť.
A 20. mája budeme mať programovú konferenciu, kde krok za krokom ukážeme, ako sa dostať z tohto ekonomického marazmu. A bude to konečne program pomoci. A nie pomoci pre oligarchiu, ale program pomoci pre ľudia. Tam to všetko predstavíme. Viete, ja tu počúvam z vašej strany, počúvam z vašej strany, že máme fantastickú ekonomiku. Jak sa nám fantasticky darí. Tak sa pozrime, čím sa my to napíšeme. My sa tu napíšeme, že Slovensko dosiahlo iba 1,7 mínus deficitu. Pozrite sa ale, kde sa nachádza Bulharsko. Robili sme si z nich srandu, že to sú takí kečupári. Tak tí kečupári majú nulu, majú vyrovnaný deficit, áno? Ale poďme k Česku, má prebytok 0,6%. To znamená, že Slovensko dopadlo katastrofálne. Ale je to historicky najlepšie číslo, aké sme ale mali. ako prepáčte mi to, ako že zúčastním sa olympiády a skončím na poslednom mieste a idem sa tým chvastať, tak ako to je katastrofa. Viete, toto je problém. No a vy by ste to teda dali do poriadku? Určite by sme mali ďaleko lepšie programy aj s kolegami z SAS alebo z Olona, ktorí by sa predložili také programy a také zákony, ktoré by pomohli nárastu celého HDP. Dobre, pán Kollár, viete čo, začnem s vami tému 13. plat. Čo si o tom myslíte? Že je to úplný nezmysel. Je to takú blbosť som už dlho nepočul. Ja vám poviem, čo by som urobil ako podnikateľ. Keď mi nanútite 13. plat a poviete mi, že nebudem musieť z neho platiť odvody a tak ďalej. Viete, čo spravím? Ja znížim absolútne bežný mesačný plat a potom to všetko navalím do 13. platu, ktorý možno aj trojnásobne preplatím. Počas roka budeš dávať zálohy. Jasné, počas roka budem dávať zálohy. Ja som už takú hlúposť dlho nepočul. Toto je môj názor na 13. plat. Andrej Danko hovorí, že v iných krajinách to funguje, že prečo by to nemohlo aj u nás? Teraz som vám to povedal. Ešte raz. Keď budete direktívne šklbať ľudí, podnikateľov, že im celý rok im dávate, však ja keď pozerám, čo robí táto vláda, tak len vymýšľi, ako ešte viacej ošklbať tých podnikateľov. Aké ešte, ja už čakám, kedy dá daň zo vzduchu, áno? A teraz si predstavte, že ale zatiaľ som nepočul, že by priniesla nejaký program šetrenia. Nie. Vôbec som nepočul, že by sa znižovali stavy administratívne, alebo že by sa uvoľňovala byrokracia. Nič také som nepočul. Len stále nové a nové veci, ktoré musíme platiť. A teraz sa pýtate, že čo by som ja urobil ako podnikateľ, keď mi to niekto takto direktívne nakáže. No presne toto, čo povedal Richard teraz, že by som proste dával iba základ a potom na ten 13. plat by som to všetko tam navalal. A toto sa stane. To znamená, že štát tým strašne prerobí. Ešte raz, komu sa darí, ako tu nám pán kolega povedal, tie automobilky sami od seba, nepotrebujú to mať zákonom, dajú ten 13. plat. Viete, keď sa darilo, viete, čo som robil okrem 13. platu? Som platil dovolenky mojim zamestnancom. A išlo to z firemných peňazí a platil som im ešte aj dovolenku v Chorvátsku. Chápete ma? To znamená, že tu ide o to, aby ste vytvorili podmienky, aby tí podnikatelia mohli solidne robiť, aby vedeli zarobiť a potom sa radi podelia. Pán Švejna, ako koaličný partner 13. plat dobrý nápad? Ja som sa vyjadril, že nevidel som na stôl, že ako si to SNS predstavuje, tie technikálie. A keď to dajú na stôl, sa k tomu potom môžem vyjadriť. Ako teraz je to, vyjadrovať sa, ja neviem presne. Čo tam technicky potrebujete? Hovoria, že každý zamestnávateľ bude musieť platiť 13. plat. No, tak ale tak čo ešte sa tam dá akože, okolo toho tak povedať? jednoducho treba dávať pozor, aby aké budú dôsledky toho. Tu na kolegovia podnikatelia už naznačujú, že ako sa to dá obísť, hej? To znamená, no nie však, ale hovorím, že aké dôsledky toho budú. Treba si uvedomiť, že aj potom aj v štátnej, vo verejnej správe bude musieť dať 13. A to plat. platí aj v tých prípadkoch Treba to prepočítať. Ale kolegovia majú právo na názor, že ako si čo predstavujú a my potom budeme diskutovať a keď sa dohodneme, potom pôjdeme spolu pred médiá. Ja teraz nechcete odo mňa, aby som to je úloha opozície, ale to je v poriadku, kritizovať naše nápady, hej. Ale ja nebudem teraz pred kamerami tu kritizovať kolegové nápady. My si sedneme v kancelárii a tam si to vyjasníme. Naštartovala vlastne SNS v tej koalícii túto tvorivú chvíľu, že každý má teda svoje nápady? No tak lebo Andrej Danko bol prvý, najprv hovoril, že to je teda nejaký jeho volebný plán po roku 2020 alebo niečo v tom zmysle. Zrazu sa o tom debatuje ako o pláne vlády. To sa opýtajte jeho. Ako viete, to nie je otázka na mňa. My sme oznámili naše návrhy len v útorok, takže ja sa budem vyjadrovať len za stranu. A ešte raz, sadneme si mimo médií a prejdeme si to, prepočítame a potom niečo vyjde. Čo na to hovorí Smer? Je reálne, že budeme mať 13. platy? Neviem to v tejto chvíli povedať. A filozoficky súhlasíte s tým, alebo? Filozoficky s tým budeme súhlasiť, ale samozrejme musíme sa pozrieť, či dosiahneme ten efekt. Myslím, že len by som opakoval to, čo povedal Ivan. Jednoducho, skutočne my si musíme na to pozrieť, my sa musíme na to pozrieť a pozrieť si aj všetky tie nuancie. A preto aj tie naše návrhy sú teraz na stole
a jednoducho o nich spoločne diskutujeme. A samozrejme, že pozeráme aj na tie možné dopady a prepočty. Napríklad keď ste teraz povedali k tomu 13. platu tú poznámku, že sa to bude týkať aj akoby výdavkov to povedal štátu. pán Švejna, ale zároveň tam je naozaj plno tých príplatkov za víkend, za sviatky. Ale len technicky, my hovoríme návrh. Už v tom slove návrh neznamená to, že je to naša ultimatívna požiadavka, že takto to bude a konec. Hej. A je možné, že v tom sociálnom balíku napokon bude niečo úplne iné, o čom teraz ešte ani nevieme? Asi úplne iné nie, lebo teda diskutujeme o tých návrhoch, ktoré sú na stole. Ale chcem aspoň za Smer odpovedať na tú otázku, ktorú ste položili, či návrh 13. Slovenskej platy, národnej strany na 13. plat odštartoval tieto preteky. Tak sa vrátim k tomu, čo som povedal na začiatku relácie. Za Smer môžem povedať, že nie. Pozrite sa, my máme napríklad, predbežne sme si urobili už nejakú analýzu, ja neviem, koľko je to, asi 10 strán, k tým návrhom, ktoré zverejnil predseda strany na tej prvomájovej manifestácii. A samozrejme, že takýto analytický materiál nevyplujete za týždeň. Čiže platí, čo som povedal. My sme 1. mája predstavili návrhy, o ktorých sme vnútri uvažovali a porovnávali ich s inými možnými návrhmi už dlhší čas. A jednoducho teraz pripravujeme veci. Pozrite sa, keď chceme prísť s novelou zákonníka práce, tak to si vyžaduje zhruba pol roka, 7 mesiacov toho legislatívneho procesu. Čiže my musíme tú novelu dať, ja neviem, do 2-3 týždňov možno už do legislatívneho procesu, tak vari si nikto nemyslí, že týždeň alebo 3 dni pred 1. májom si premiér niečo vymyslel a my sme schopní dať novelu zákonníka práce do 3 týždňov už v paragrafovom znení. Čiže už len to je jasné, že my sme samozrejme na týchto návrhoch dlhšie pracovali a opakujem, je predsa úplne prirodzené a áno, symbolické, že na 1. mája, ktorý je stále pre sociálnu demokraciu sviatkom práce a boja za lepšie pracovné podmienky, sme to jednoducho takto zverejnili. A aj samozrejme so svojimi voličmi. Pán Sulík, vy ste s Andrejom Dankom chceli vládnuť. Čo by ste mu teraz povedali v tej koalícii, že navrhuje 13. plat povinný pre všetkých zamestnávateľov? No, že to nie je v programovom vyhlásení vlády a nech si to nechá na ďalšie volebné obdobie. Možno sa to dočítal v nejakom liste alebo kde. Každopádne, to je, viete, nič nie je jednoduchšie pre populistu, ako zaväzovať iných ľudí k výdavkom. Toto je presne z tej kategórie návrh, že ja tu niečo vymyslím a niekto iný to zaplatí. A toto je veľmi nebezpečné, hlavne keď sa veľa vecí navymýšľa. Dobre, oceňujem, pán Ondruš, že aj teda vravíte, že chcete ešte diskutovať a sa idete zamýšľať nad tým, že v kombinácii tie návrhy, čo všetko porobia, fajn, tak dúfam, že tam všetko dobre zarátate, lebo ak by sa malo realizovať všetko, čo je na stole, tak to by bola výrazne vyššia záťaž. No ako som vravel, z tých našich odhadom 100 000 firiem je 60 000 v zisku, 40 000 v strate. A tie by sme potopili ešte hĺbšie do tej straty. A tu teda chcem explicitne súhlasiť s Borisom Kollárom, ktorý hovorí, že tým podnikateľom tým sa musí dariť. A potom, netvrdím, že dobrovoľne budú možno, že Boris by platil dobrovoľne, ostatní podnikatelia budú platiť vyššie mzdy, lebo trh ich donúti. Lebo keď nebudú chcieť, aby im ich kvalitní ľudia utiekli, tak budú musieť platiť vyššie mzdy. To je to najlepšie, čo sa dá dosiahnuť. A preto by bolo dobré systematicky zlepšovať podnikateľské prostredie. Oceňujem, že vláda teda začala aj s týmto a obzvlášť oceňujem, že ste sa inšpirovali niektorými našimi návrhmi. Pokračujte v tom a toto je tá správna cesta. Systematicky zlepšovať podnikateľské prostredie. Nie hrať sa tu na sociálnych inžinierov, tam zmením z 25% na 50%, hen tam zvýšim o 15% minimálnu mzdu. Zlepšovať podnikateľské prostredie. Pán Sulík, ale zhodneme sa na tom, že súčasťou podnikateľského prostredia sú aj zamestnanci. Bez pochyby. Že jednoducho, keď hovoríme o zlepšovaní podnikateľského prostredia, tak to je aj zlepšovanie pracovných podmienok, vrátane mzdových podmienok pre zamestnancov, Ale lebo nie, bez takže zamestnancov podnikateľské prostredie neexistuje. Len tie platy musíte nechať na trh. To nikdy nefunguje, že to čo, nariadíte. Dobre, toto je možno ideologický spor a priznám sa, že ja som... A ja ešte urobím teraz poznámku, ak dovolíte, páni, lebo znova by ste ma nepustili potom k slovu. Okay. A budete mi vyčítať, že neviem, čo tu mávam. Viete čo? Inzerát. Ťahač vlákna, mzda nástupná 1000 eur. Učiteľ, nástupná mzda, čo, 600? Pod 700 určite. Priznám sa, že neviem, koľko má učiteľ. Ale približne. Áno, slovenský inzerát. Po skúšovnej dobe dokonca od 1100, hej? Lebo tam sa zrejme prejavila tá niekoľko tých pásem tej minimálnej mzdy, hej? Je toto normálne, že učiteľ, ktorý príde učiť, zarába menej ako ťahač vlákna? Nie, to samozrejme nie je normálne a opäť treba povedať, že sú to naše vlády, teda aj tá predošlá, aj tá súčasná, ktorá jednoducho vyťahuje tento horúci zemiak z páhreby,
a v tej pahrebe ten horúci zemiak tlie už poriadne dlho. A keď sa bavíme o tom, ako sa upravujú tabulky, teda tabulkové platy alebo tarifné platy pre pracovníkov vo verejnej službe, lebo učitelia sú práve vo verejnej službe, tak treba povedať, že práve táto skupina učiteľov za posledné roky zaznamenala najrýchlejší nárast a zaznamenáva Ale stále stále najrýchlejší. zarábajú menej ako Áno, ťahači vlákna. pretože jednoducho to skutočne nie je možné A to nechcem teda urobiť zhadzovať tú akoby prácu. zo dňa na deň. Hej? A samozrejme, že tak ako hovoria aj kolegovia, opoziční politici, my skutočne ctíme to, aby sme robili systémové opatrenia vzájomne prepojené. Takže napríklad, keď sa bavíme o školstve, tak samozrejme vytvárame tam aj tlak na to, aby súčasne s rastom platov, aby sa zvyšovala aj tá kvalita. A jednoducho tie veci treba prepojiť. Je to samozrejme na inú debatu, ale keď už sme sa rozprávali aj o platových podmienkach, tak som chcel využiť tento príklad. Môžeme v tom niekedy pokračovať, možno aj v tejto zostave. Pekne ďakujem. Braňo Ondruš, Ivan Švejna, Richard Sulík, Boris Kollár. Ďakujem pani, že ste tu boli. Rovnaké želanie aj odo mňa. Užite si zvyšok víkendu, predĺženého víkendu. Máme už aj takú, trošku hokejovú horúčku. Vidíme, ako to pôjde ďalej. Stretneme sa o týždeň o 5 minút 12. Dovidenia.